Jamské pleso. Musím ja umočiť nohy aspoň. Keď som tu. Fakt? Ideš riskovať taký smrad? Idem to riskovať. Trošku si osviežiť hlavy. Hell yeah. A toto je krása. To Trnské a tamto ideme. A to je hneď hlboké. Hnusný kriváň. Mám to ja natočím. Ako ticho. Tak tu by som asi neplával. Fajná voda. Čerstvá. Ale riadne čerstvá. Až tak? Aha. Ako doma, nie? Ako doma. Tak ale toto už nie. To už je. Asi to by bolo na mňa moc. Sa tam jebniť. Áno, i fajne. Osvieži. Choď, Jano, až na vrchol takto, bosy.